Ja som pracovala v korporáte, kde teda som zarábala uh, dosť, ale um, neprišlo mi zmysl neprišlo tá práca, ktorú som robila a naozaj mi chýbal ten zmysel života. Čo to ten zeolit je? Lebo ľudia to po, poznajú, že je to podstielka pre mačky. Uh -huh. Áno, aj. Zeolit je uh, vulkanický minerál a áno, využíva sa aj ako podstielka pre mačky, pretože je to najsilnejší absorbent toxínov a ťažkých kovov na svete po chema chemoterapii napríklad. Hmm. Práve preto, že ten zeolit vyťahuje tie ťažké kovy a toxíny z organizmu, tak mm, po tej chemoterapii si to ľudia pýtajú, aby, aby im to nejakým spôsobom pomohlo očistiť ten organizmus. Takisto tráviace problémy využíva sa, využívajú ľudia ten zeolit na zábali zvonku. Hej? Že keď je napríklad bolavé koleno alebo niečo, stačí to rozrobiť s nejakým olejom. Zeolit funguje ako... Taká špongia, on do seba naťahuje toxíny, ťažké kovy, má neutrálne pH, čiže ten to kyslé prostredie v ústach mení na neutrálne. Takže okrem toho, že pomáha so zubným kameňom, tak nevytvára sa ďalší. Postupne nám začali volať ľudia, že im to zachránilo chrub, že nevedia už používať nič iné. Príroda pomáha ľuďom od nepamäti. Na niektoré veci sme zabudli, ale predstavte si, že sú aj také veci, o ktorých sme predtým netušili, ale prichádzajú k nám vďaka tomu, že svet sa prepája a môžeme tak potom nechať pôsobiť na seba prírodné produkty, ktoré nám pomáhajú, aby sme boli zdravší a v tejto ťažkej dobe, keď je málo lekárov, aby sme možno toho lekára vlastne ani nepotrebovali. Dnes sa budem rozprávať s jednou mladou dámou, ktorá veľmi chcela robiť zaujímavý projekt, vyhorela v korporáte, rozmýšľala s čím začať a veru aj začala parádne a odznova a som veľmi rada, že som mohla prísť sem za ňou do Topolčianok a vítam v podcaste odznova Janku Koristovu. Janka, vítajte. Ďakujem, Janka, my sa poznáme vlastne teraz pár minút, ale v podstate nás zoznámila vaša sestra, ktorá písala počas obdobia pandémie, keď nemala čo robiť, sa nudila. Písala do magazínu 40. A vtedy ja som zistila, že aké je to úžasné, keď má niekto takú dobrú sestru, ako vy máte pretože Eva písala častokrát práve texty aj o tom, ako ste vyrastali alebo o tom, ako si pomáhate v rodine. A takto som sa ja vlastne dozvedela, že čo ste vy zač? že vy ste vyšpekulovali také zaujímavé veci, ktoré by som veľmi rada našim divákom priniesla. A musím povedať, že ja už v jednom podcaste som spomínala vašu produkciu, ale bolo to len také okrajové a ľudí to veľmi zaujalo, pretože vy ste celý ten koncept toho, čo vyrábate, prírodné produkty vymysleli spolu s Ivetkou Henzeliovou, veľmi dobre známou bylinkárkou slovenskou. A teda potom ste vyhoreli a takto potom celé nejak sa začalo rozbiehať nejakým iným smerom. Povedzte, budeme sa dnes rozprávať o zeolite. Keď ste to v živote priateľia nepočuli, tak píše sa to tak, ako to počujete, s mekým i. Môžete si to potom aj vygoogliť, že čo to je. Kedy a ako ste prišli práve na ten moment a, a vôbec na tento produkt, že zeolit? Tak Ivetku poznám už mnoho rokov, myslím, že to je viacej ako 10 rokov a ja som vedela, že ona sa dlhodobo zaoberala témou zeolitu a venovala tomu veľmi veľa času píše o tom aj vo svojich, vo svojich knihách Vývinková škola, ale... Často spomínala, aké je veľmi náročné ten zeolit certifikovať alebo naozaj ho priniesť bližšie k ľuďom a ona raz mi tak hovorí, Jani, uh, skúsme vymyslieť niečo, aby sme ľuďom priniesli ten zeolit, aby mohli používať tie účinky, aby to vedeli vyskúšať, má to dostupné. A tak ako ste povedali, ja som pracovala v korporáte, kde teda som zarábala uh, dosť ale neprišlo mi, neprišlo mi tá práca, ktorú som robila a naozaj mi chýbal ten zmysel života. A tak som rozmýšľala, že čo robiť pre ľudí, nie len pre nejaký korporát, aby zarábal, ale naozaj pre ľudí, kde by som mohla vytvoriť nejakú hodnotu. A prišla som s týmto nápadom zoe zubných tabliet. No, najprv som tam mala trošku nesprávny, alebo teda milný zámer, pretože naozaj tak veľmi som túžila len priniesť ľuďom niečo dobré, že som si povedala hm, hlavne nech to ľuďom pomáha, nemusím na tom ani nič zarobiť, to nevadí, ale hlavne nech to ľuďom pomáha, no korporácii som skončila, prestala som pracovať pre korporát a tú druhú časť, že nemusí to ani zarobiť, som si rýchlo premyslela. <laughs> Takže e, snažíme sa naozaj úprimný, alebo snažili sme sa vytvoriť úprimný produkt, aby sme priniesli tie účinky zeolitu ľuďom a myslím, že e, sa nás prekvapilo, ako, aká je tá spätná väzba. Ani sme nečakali, aký, aký bude ten výsledok. E, oproti tomu, čo naozaj to prinieslo, čo to ľuďom prináša. Takže pokračujeme, pridávame ďalšie produkty a snažíme sa robiť osvetu. Hmm. Tak a teraz to už vyzerá možno pre ľudí ako reklamné okienko. A keď sme sem išli, tak dnes som sem nešla točiť sama a prišla som ňom moja asistentka Dejska. Tak ja som povedala takú nejakú vec, že častokrát mi priatelia začínate tam vypisovať, že či to tu ako robím reklamu niektorým veciam. Áno, robím. Robím a neprestanem. A viete prečo? Keď sa pozriete po internete na všelijaké tie celebritky, čo prezentujú, čo propagujú, väčšinou je to, no, nebudem sa vyjadrovať vulgárne, že čo sa tam nachádza, ale keď máte oči, alebo keď vám neslúžia, zoberte si okuliere a prečítajte si, čo vám častokrát podsúvajú. A možno, že ste si všimli, že ľudia sú stále viac a viac chorí a ja tých rozmýšľam, že čím to je? No, tak jedna z tých vecí je aj možno to, že vlastne vy neviete o tých prírodných riešeniach a teraz kto iný ako ja vám to môže priniesť, pretože ja mám tento môj priestor v podcaste Odznova taký celkom slobodný a snažím sa práve prinašať tie informácie, ktoré vám môžu pomôcť. Takže Chcem vás v tejto chvíli poprosiť, aby ste sa nepozerali na tie mnohé rozhovory tak, že vyrábam tu reklamné okienko, pretože Janka mi nie, nič nezaplatila, dokonca aj benzín som si natankovala sama, teda naftu. A je to práve vďaka tomu, že niektorí z vás už ma začínate podporovať na Hero Hero, za čo som vám veľmi vďačná, aby som mohla práve takto vycestovať a zisťovať tieto informácie pre vás. Prepašte, Janka, musela som toto povedať, lebo na toť mi začali pod podcasty niektorí písať, že, že čo to teraz majú pozerať, keď ako stále niekoho propagujem. No tak propagujem, lebo inak sa tí ľudia o tom nedozvedia. Čo to ten zeolit vlastne je a ešte viem, že vaša sestra Eva neznášala zubné plasty a vždy ju z toho napínalo. A ja poznám ten príbeh aj tak, že vy ste vlastne jej chceli zachrániť chrup, aby si teda umývala zuby, tak ste vyvinuli tie zubné tablety. Čo to ten zaolitý, je? Lebo ľudia to poznajú, že je to podstielka pre mačky. Uh -huh. <laughs> Takže... Áno, aj. Zeolit je vulkanický minerál a áno, využíva sa aj ako podstielka pre mačky, pretože je to najsilnejší absorbent toxínov a ťažkých kovov na svete. Využíva sa na čistenie vôd, využíva sa aj v kozmetike, využíva sa aj v zdravotníctve, v niektorých materiáloch. Avšak... Európska únia nedovoluje využívanie zeolitu na vnútorné užívanie a to bol jeden z dôvodov, prečo sme sa my rozhodli smerom kozmetickým. A tá dentálna hygiena, prvotná myšlienka bola priniesť produkt, ktorý bude ekologický, ktorý naozaj, aby sme mohli ten zeolit priniesť ľuďom a zároveň mať tam tú myšlienku toho ekologického produktu. Preto ja som sa inšpirovala jednou Američankou, ktorá vyvinula zubné tablety, aby sa eliminoval odpad plastový. A ona vytvorila zubné tablety na báze ale sódy bikarbóny, čo je teda trošku mimo toho nášho prírodného. My sme chceli vytvoriť zeolitové tablety, ktoré sú čisto prírodné. Trval nám ten vývoj viacej ako rok, môžem povedať, pretože naozaj vyrába sa to vo farmaceutických firmách. Odmietli sme tam použiť akékoľvek lepidla, ktoré sa bežne používajú v niektorých liekoch, aby tá tableta držala po kope. Ale nakoniec sa nám to teda podarilo a máme výborné výsledky. Máme výborné výsledky, pretože zeolit funguje ako taká špongia. On do seba naťahuje toxíny, ťažké kovy, má neutrálne pH, čiže tento kyslé prostredie v ústach mení na neutrálne. Takže okrem toho, že pomáha so zubným kameňom, tak nevytvára sa ďalší. Máme výborné výsledky, čo sa týka aj bielenia zubov, paradentózy, krvácajúcich ďasien. Takže naozaj, ako som už povedala, keď sme ten produkt tvorili, a Euka bola vlastne, sestra bola môj taký testovací klient, lebo najprv sme skúšali rôzne príchute a troška mi ušla ruka pri citróne, tak citrónovej arome, tak potom mi avizovala, že ju štipali ústa ešte pár, pár hodín. <laughs> Takže naozaj sme to vymýšľali doma, testujeme všetko o, doma na nás, nie na zvieratách. A o, m, postupne nám začali volať ľudia, že im to zachránilo chrup, že nevedia už používať nič iné. Niektorým vadia, vadí penivosť zubných pást, naše produkty zase vôbec nepenia, čiže niekomu môže zase to prekážať, ale, ale keď si človek zvykne, je to úplne iný pocit. Je to úplne iný pocit, lebo nie len, že pomáha odstraňovať ten zubný povlak, ale zároveň to prostredie, ktoré vytvorí v ústach, tak zabraňuje vzniku ďalšieho toho povlaku aj on má aj antibakteriálne účinky takže to využite naozaj tie výsledky sú oveľa lepšie ako sme očakávali ja, ja sa musím priznať, že ja si vlastne už nejaký čas umývam zuby len s týmto zubným práškom to prosím ako neberte ako reklamné okienko ale m, mám rada akože kávu ja som celkom taký akože gurmán veď už ma poznáte niektorí a nejako nepotrebujem toľko chodiť na tú dentálnu hygienu. Ano. Že mne sa prestal tvoriť ten zubný kameň v takej nadmiere, ako som na to bola zvyknutá. Stretávate sa s tým? Áno, to je veľmi často spätná väzba. Dokonca sa nám stáva, že túto kolegyňu jednu, čo máme, tak tej sa dentálna hygienička pýtala, že čo zmenila či zmenila hygieničku. Áno, čo zmenila, pretože chodila pravidelne v nejakých intervaloch a teraz prišla a nebolo čo čistiť. Takže naozaj tá spätná väzba je taká, ja to vidím aj na sebe, ja som chodievala, ja neviem, raz za 4 mesiace, teraz mi stačí ísť raz za rok. Takže, takže je tam výrazná zmena v rámci toho usadzania toho kameňa. Niekto má na to väčšie predispozície, niekto menšie, ale naozaj je to, je to zmena, ktorú ja to takto skúsim, ale neviem vôbec, neviem, neviem či to bude vidno, ukázať na kávro, že je to naozaj prášok a robí sa to tak, že ja to robím tak možno, že to robím zle, že ja si nalohčím trošku tú kefku, si to tam len takto akože po, ponorím trochu a ideme. Hej? Ano. Takže nie je to len moja skúsenosť, že netreba toľko chodiť k dentálnej hygieničke, ale sú, teda hovoria to aj iní ľudia. No tak ako, pozrite sa, dentálna hygiena stojí od 50 do 120 eur podľa toho, kde sa nachádzate a kde na ňu chodíte. A toto, čo stojí ten zubný prášok, lebo ja som ho dostala teda darom. A poviem, že Euka mi poslala vaša sestra a nepozerala som sa, že koľko mm -hmm. to presne stojí. Tak závisí od toho, že ktorú verziu, mm. ale tak približne v priemere do 20 eur, okolo 20 eur. Áno. A vydrží to teda jednému človeku aj, ja neviem, 4 mesiace. Podľa toho, áno, koľko si dáva. Mm. O... Ale keď si nebudete umývať zuby a dáte si to do poličky, no. ono vám to vydrží do života. Áno, áno. A tak... zase takí, čo si urobia celú kvôbku tak týmto vydrží menej. Hej, hej. Ale teda je to porovnateľné vlastne s cenou takých tých zubných pás, prípadne ešte možno, že aj menej. Odpočítajú sa tam náklady den, dentálnu hygienu raz ročne, čiže no, to, áno. nakupeno, ušetřeno. Nech sa páči, robím veľa rozhovorov s tými Čechmi a ja už začínam normálne, ako sa tam používate výrazy. A, takže to je ten prášok, ale mňa zaujal uh, Janka, že vy ste povedali v úvode, že čo Európska únia povoluje, nepovoluje, uh, čo sa týka vlastne vnútorného použitia. Čiže umývam si zuby a tým, že to vyplúvam, tak ako není problém. Ano. Ale keď to zhotnem náhodou, čo ja robievam inak, ale niekedy si umývam zuby, ja to vysvetlím, že ako to myslím, tak na území Európskej únie mi hrozí smrť, lebo teda nemalo by sa to vnútorne, že keď človek chce používať zeolit vnútorne, ja mám na to takú, taký nápad, že stačí vycestovať za hranice, tam si to vypijete, ten nápoj, lebo celý svet to používa vnútorne. A mňa takéto veci veľmi ako interesujú, že ako my k tomu vlastne tu prídeme v tejto Európskej únii, že či tu vlastne niekomu hlava robí, áno? Lebo väč vo väčšine svete, sveta žije väčšina ľudí. V Európskej únii nežije väčšina ľudí. Je nás tu minorita. Ale oni sa tak o nás starajú, že vlastne veci, ktoré iným fungujú a sú vďaka tomu zdraví, nám prakticky zakazujú. Že vy to vlastne nemôžete ani nikde napísať, lebo dostali by ste pokutu. Je to tak? Áno, áno. Čiže každý môže používať ten zeolit na vlastné nebezpečenstvo. Tak. tak. A preto hovorím, že ja to niekedy aj prehltnem, tak neprehltam ten zubný prášok, ale vy máte aj produkt Zeolit, ktorý je vlastne, a, teda sa používa do kúpeľa a tak ďalej. Je to klasický či, ten čistý Zeolit. Mm. A ja som teda sa rozhodla v jednu chvíľu, že teda pôjdem na vlastné nebezpečenstvo. Nevycestovala som do Sarajeva kvôli tomu, aby som to mohla vypiť, že nech som mimo Európsku úniu. A má to neuveriteľné detoxikačné vlastnosti. Že napríklad som zistila, že je to dobrá vec, keď niekam cestuje človek a mávate problémy, viete, že dobrá gazdina si domov donesie. Že idete na tri dni na výlet, áno, a prichádzate z výletu, ani ste tak veľa nejedli, ale neboli ste na veľkej, takže väčšinou prichádzate a ako v 5. mesiaci tehotenstva. Tak ja si napríklad zo sebou vždy brávam na tento prášok, ten zeolit a ten, keď vlastne užijem, tak tieto problémy nie sú, neexistujú. A čo všetko ešte ten zeolit teda má aké účinky, povedzme. Si. Lebo rozprávali sme teda o zuboch, poďme trošku ďalej. Kúpele a teda, a teda. Tak s tou Európskou úniou je to tak, že ona vyslovene nezakazuje užívanie hmm. zeolitu, takže nemali by sme zomrieť. Ale Európska únia tu aplikuje takzvanú zásadu predbežnej opatrnosti. Na. Takže tak to je. Mm. A tá zásada predbežnej opatrnosti je aplikovaná v tom prípade, keď Európska únia nemá dostatok štúdí, dlhodobých dôkazov, dlhodobých nejakých vedeckých výskumov, že je to liečivé, tak predbežne vydá opatrenie, že sa to nesmie používať. Mm. Hej? Na druhej strane sa zeolit môže používať v potravinárstve, čiže sa vnútorne užíva. Mm. Používa sa ako nosič na niektoré vitamíny pri nejakých aplikáciách. Používa sa pre zvieratá, či tam je to všetko v rámci, sú tam nejaké normy na to určené a užíva sa. Ale vnútorne my ho teda nemôžeme predávať ani ho ponúkať. Vieme, máme takú skúsenosť, niektorí naši zákazníci teda užívajú nielen ten prášok, ale naše tablety. Hm. dnes ráno akurát kamarátka má zastavila, videla som, že máte nejaké nové produkty na stránke, ale urgentne potrebujem tablety, lebo som nejaká nachuknutá hm. a vieš, že ja to na to užívam, hej? Hm. Takže, takže áno, majú s tým ľudia skúsenosti pýtajú si to viem, že často ľudia sa nás pýtajú či by mohli, lebo majú naštudované zo zahraničia štúdie keď sú po chemo chemoterapii napríklad hm práve preto, že ten zeolit vyťahuje tie ťažké kovy a toxíny z organizmu, tak po tej chemoterapii si to ľudia pýtajú, aby, aby im to nejakým spôsobom pomohlo očistiť ten organizmus. Takisto tráviace problémy, využíva sa, využívajú ľudia ten zeolit na zábali zvonku, hej? že keď je napríklad bolavé koleno alebo niečo, stačí to rozrobiť s nejakým olejom, Takže dá sa nájsť mnoho, mnoho receptov, mnoho možností toho využitia. A my teda máme produkty aj na, na ideme to tým smerom, čo nám Európska únia povoluje a teda ideme tým kozmetickým mm. uh, smerom. Na druhej strane, keď sa nad tým tak máme zamyslieť, keď môže sa užívať v rámci potravinárstva, mm. áno, tak je to stále také, také zvláštne. Áno. A takisto uh, keď sa človek zamyslí, že už nemôžeme písať na, čaj, na čo je tá bylina alebo na čo je ten čaj dobrý, ale z danej bylinky vytvoríme nejaký, nejaký liek na kašel. To už môže byť na kašel, hej. Takže to isté ja vnímam aj s tým zeolitom, že teda užíva sa vnútorne, užíva sa v kozmetike, užíva sa pre zvieratá, je to všetko povolené v rámci EÚ, to na vnútorné užívanie povolené nie je. V Amerike majú trošku inak postavený zákon, preto je tam aj zeolit povolený, užíva sa alebo dajú sa nájsť nielen jeho detoxikačné účinky ale sú rôzne štúdie, aj sa dá kúpiť zeolit na, pri problémoch s ADHD, hmm. pri problémoch s um, autizmom. Hej? Takže uh, tam majú ale trošku inak postavenú legislatívu, čo nie je zakázané, je dovolené. Hmm. Takže uh, pokiaľ nepríde nejak, nejaká stiažnosť alebo nie, nie sú nejaké dlhodobo poznatky o tom, že by výrazne škodil zdraviu, tak ho nezakážu. Hmm. Hej? A tradícia toho zeolitu, pokiaľ viem, ide teda z východu, kde sú miliardy ľudí a teda asi sú teda nejaké informácie o tom, či to prospieva a teda keď to tisíc ročia používajú, asi to prospieva. Áno, áno. V čínskej medicíne sa využíva dlhodobo. V čínskej medicíne, tá čínska medicína pozná účinky zeolitu a u nás, u nás ich vlastne len objavujeme. Áno. Objavujeme. Takže vidíte, tak ja som dnes v Topolčiankach objavujeme spolu. A predstavte si, že som poprosila Janku a myslím, že príde aj jej sestra do Bratislavy 19. oktobra na festival Odznova v pravdivosti Pomočka zdravie, kde budeme teda mať okrem skvelých rečníkov na podiu, a ako viete, príde profesor Martin Jan Stránsky, príde pán doktor Jozef Valúch, naturopatka Helena Nojmanová, homeopatka Olga Kancirová, ale aj veľmi rázná Monika Šrenkelová, ktorá si posvietí na vaše brúška. Tak okrem týchto rečníkov, a potom ďalších tém, ktoré máme, čo sa týka uzdravenia duchovnou cestou, kde zase privítame Tereziu Valentínovú, s ktorou sa budeme rozprávať o uzdravení duchovnou cestou za pomoci meditácie Bruno Greninga. Ďalej budeme, mať, budeme hľadať bludivý nerv. To je veľmi zaujímavá vec a, a o tom sa budeme rozprávať s Gabi Špankovou, ktorej vlastne toto pomohlo a učí to ďalších ľudí. A ešte sa budeme rozprávať aj o takých veciach, ako sa dá pracovať s emóciami tak, že po troch mesiacoch nemusíte ísť na plánovanú ženskú operáciu a nemusíte sa nechať zbaviť maternice. To bude ten hlavný program, ale počas toho máme teda aj dosť prestávok a keďže je to festival, tak všetci speakery tam budú mať také nejaké konzultačné miesta, kde sa budete vlastne s nimi môcť porozprávať, ale ja som zároveň dala priestor dvom, dvom, viac nie, dvom, <laughs> firmám alebo teda značkám, ktoré tam prídu a budú tam mať so sebou tieto produkty a budú vám to vedieť lepšie vysvetliť ešte takto nejako, že zblízka. Takže príde Nataša, tu som mala minulé v rozhovore, to sme sa bavili o tej netoxickej domácnosti a prídu teda aj dievčatá zo ZEO ZOE, takže máte sa na čo tešiť. A Janka, prepačte, že to tu zrobím takúto v súku, ale zaprvé som chcela povedať, že ľudia vás tam stretnú. Uvidíte, že naživo je tiež pekná, nielen na kameru. To je bod číslo jedna ale bod číslo 2 je ten, že chcem teda oznámiť, že ešte máme zo pár listkov na toto podujate voľných, míňajú sa, pretože tá kapacita toho miesta v tej Bratislavskej Dubravke je bohužiaľ iba 350 ľudí, takže nech sa páči, ja dám pod video informáciu o tom, kde nájdete možnosť zakúpenia si listkov a keby ste to náhodou nevedeli nájsť, tak vždy jednoduchá skratka, otvorím mail a píšem Valachovej na valachová 40 plusa.sk a ja vám pošlom link, kde viete tieto listky získať. Takže ja sa veľmi teším, že vy tam prídete a budete tam vlastne tým ľuďom nejakým spôsobom ukazovať, aké tie možnosti prírodnej cesty uzdravenia sú. Farma, firmy klasické, my tam nerobia partnerstvo. A vy ste teraz rozprávali o tých kozmetických veciach a to ma zaujíma, pretože vaša sestra mi poslala aj tú masku. Robievame také víkendovky pre ženy a, a my sme sa tam vlastne s tým pomaľovali celé sme sa s tým ponatierali, sme tam behali také zelené. A tie masky v sebe obsahujú šalviu. A ja keď idem točiť, no dnes som si to nedala, dnes na mňa až toľko nepozerajte, ale zvyknem si to na seba dať, lebo má to taký, že takto vyrovná, vypne tú pleť. A viem, že máte dve rady. Jedna je vlastne na takú aknoznú pleť, mm. také prírodné riešenie pre rodičov, keď máte doma e, mladých ľudí a, a majú to akné, tak jasné, treba to riešiť, lebo problém je to vnútorné, to zažívanie mikrobiom, ale predsa len človek sa chce aj tých pupakov zbaviť, takže máte také, takúto verziu, ale potom teda aj tú šalviovú pre nás zrelšie dámy, že nám to vlastne trošičku eliminujete vrázky. A čo tam ešte vlastne v tých maskách je? Uh -huh. No, tie masky, uh, áno, jednou, ako ste povedala, jedna je uh, tá Pure, ktorú teda niekedy ľudia používajú aj do kúpeľa. Kľudne si ja sa otočte, lebo ja to tu vidím za sebou. Takže nech to tu máme, nech to ukážeme. A čiže sa to dá používať aj do kúpeľa? Áno, áno. A máme tak vtipnú príhodu, čo sa týka tej Pure. Máme jednu zákazničku, dlhodobú zákazničku, ktorá užíva aj tie naše produkty dentálne, aj masky. A tá, Krátka fičina vás. aj. Áno, a tá spomínala, akurát minule nám uh, hovorila celá šťastná, že teda uh, mala, prechladnutá bola od spodu a? a tým, že vlastne vieme, že ten zeolit je aj antibakteriálny a na to by som chcela upozorniť, že keď uh, niekto hľadá na internetoch aj tie rôzne firmy, ktoré dodávajú zeolita, tak treba dať naozaj pozor a tu v tomto musím dať aj Európskej únii zapravdu, že to není len tak, že prídem si do baní a zoberem si zavrece zeolitu a odnesiem si to, pretože to... To zeol... sú tie prete mačky. Povedom. Áno, áno, presne. Lebo to môže obsahovať rôzne baktérie, plesne, naozaj tá, tá úroveň tých ťažkých kovov toxinov tá môže byť vysoká. Mhm. Takže te, tie produkty, ktoré my dávame na trh, prechádzajú riadne dermatologicky, sú testované. Keď si to človek naspäť do tej vani, alebo čokoľvek, môže si byť 100% istý, že tam nie sú žiadne plesne mikroby, baktérie. No a táto zákazníčka, tá teda hovorila, že bola prechladnutá od stodu, čo teda my ženy niekedy máme taký problém. No dosť často, hlavne v týchto prechodných, a... myslím, fázach roka. Nemyslím, že keď je žena v prechode, a... ale... No a ona teda, nepomáhali jej antibiotika, tak už nevedela, že čo, tak od zúfalstva. hovorí si, však ten zeolit je antibakteriálny tak si do vandlíka dala vodu, dala si tam zeolit a pekne si tam sadla. Sedací kúpeľ. Sedací pravila. kúpeľ si spravila mm. a že trošku neodhadla tú vodu, tak trošku bol vyčlaplo, ale že nič sa nedieje. No, Vyzdravela no. aj podlaha. Okolo. Ano. Tak urobila si dva sedací kúpele a vyliečené. Takže, takže áno, aj na to využívajú naše masky pôvodne určené na tvár. A tá, tá, šalviová, tam máme vlastne ešte ako keby zduplikovaný ten účinok antibakteriálny, pretože tá šalvia pôsobí antibakteriálne. A keď už, ako ste hovorili, je niekto, kto má už tie vredy alebo výrážky, tak naozaj ukludní to tú pokožku. Tiež máme takú zákazničku, ktorá to brala pre dceru, tínejdžerku, a tá jej to nanašala aj na chrbát. Mm -hmm. lebo mala aknozný aj krbát. A že povedal, ako ten aknéko, čo to bolo, kedy si tekutý púder nanašal, lebo ono toto tak zaschne. Áno. Že vlastne, keď si to nanesiete na tvár, tak sa to tak akoby osuší a to, to zasychá. Áno. No? A túto tiež vlastne ten účinok toho zeolitu, že on je antibakteriálny, vyťahuje tie toxíny z tej pokožky a mineralizuje. Preto my ocenujeme hlavne to, že sme potom tak, ja to hovorím, prírodný botox. Hej, uh -huh. Že sme také vypnuté. A zase tie tí, tí mladšie ročníky tam naozaj, že upokojí to tú pleť, tie začervenania, takže na to tie masky sú úplne ideálne. Mm. My, my sme pôvodne chceli ľuďom dopriať, lebo toto veľké balenie, to je tak na 40, 40 použití, ale sme zistili, že ľudia nechcú veľa za málo peňazí, takže teraz pripravujeme aj menšie balenia, aby si to niekto mohol vyskúšať mm. najprv a potom si povie, dobre, tak chceme aj väčšie balenia. Tak toto je povedzme na 40 použití ako, ako maska, alebo povedzme áno. tie sedacie kúpale. Áno, 40 sedacích kúpale. Možno podľa, podľa celý bytový dom, prosím vás, keď by ste mali akože aj susedky okolo sú prechladnuté od spodu, tak jeden balíček zeo, zoe to vyrieši, tak je to určite lacnejšie. Ja si pamätám tie časy. Takú rúžovú vodičku som si chodila, viete, a to je takto, dám v súku, áno, kúpite si tie komerčné vložky, áno, ne, nebudem hovoriť značky, ale také tie bežné, čo sa predávajú, čo sú na to také tie krásne reklamy, je tie krásokorčulierka a rozpráva, že ako môže tie svoje dni aktívne tráviť. No, väčšinou to končilo tak, že už na druhý alebo tretí deň ma tak svrbelo, nebudem hovoriť, ako som tomu hovorila, mm. že som si musela ísť kúpiť túto rúžovú vodičku na tú srbivku. Áno? Tým som vlastne preklenula toto, teda toto obdobie a kým som sa dala do poriadku, začali moje dni od znova. Hej, úžasné. Fantázia nie? A máme na to reklamy v hlavných vysielacích časoch, tak len chcem povedať, že my máme riešenia, my ľudia máme riešenia pod nosom. Akurát, že vy asi nemáte na to, aby ste si zaplatili reklamu Nie. niekde ako v, hlavnej, v hlavnom vysielacom čase, že nepotrebujete hento, tamto, celá bytovka vyliečená za 20 eur, sedací kúpeľ sa to dalo možno, že aj urobiť taký ako kružok sedací, to by bolo zaujímavé a mohli by sme to možno v tejto progresívnej dobe nazvať aj umením. Áno? Ženy v laboroch sediace vyliečené za 20 eur. Uh -huh. Prepačte, že dávam to do toho takýto trošičku humor, ale zistila som, že ľuďom ten humor celkom aj vyho vyhovuje, lebo my už sme sa tu prestali smiať. Uh -huh. My už sme tu taký vážny. Ale to, čo vy hovoríte, je ako fakt vážna informácia, že dobrá informácia. Ano, že to ja, by mi nenapadlo. Ja vidím, že tí naši zákazníci naozaj, že študujú Sú a áno, experimentujú. Ešte teda, keď sme pri týchto príhodách, tak máme ešte jednu Výborná, výborný je púder. My už pripravujeme náš ďalší produkt na zaparenú decku, alebo teda nemusí byť decka, ale Prdolku. na, na hmm. zaparený zadok a naozaj, že teda raz jedna mamička, ale pomylila si nádobky a dala tam na miesto toho púr dala ten s tou metou. Aha. Takže dieťa síce trošku pišťalo, ale za to krásne voňalo. <rý> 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 Takže ale ten efekt je naozaj vynikajúci, že keď nefungujú tie komerčné rôzne tekuté púdre, nebudeme teda hovoriť značky, mm. ale ja tiež mám malého syna a keď už nebolo čo, tak to, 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 sa dá rátať na pár hodín, čo naozaj ten, tá pokožka sa upokojí a a je to v poriadku? No, treba si dávať pozor, lebo keď sa nepletiem, tak myslím, že firma Johnson Johnson dostala veľmi masnú pokutu a bolo dokázané, že ich púdre obsahovali rakovinotvorné látky a veľa ľudí na svete zomrelo. Ej mm. to len na pripomenutie, na túto tému som písala článok v magazíne 40, až sa mi to nechcelo veriť, že čo sa takýmto firmám prepečie. Ja by som bola zvedavá, keby vaše prípravky niečo také spôsobili, tak myslím, že vy by ste to tak ľahko ako oni nerozchodili. Ale toto je zaujímavé, čo hovoríte. Ešte mi napadlo v rámci toho vtipného okienka na zapálené lítka chlapov po 50 ke nejaký púdar nevyvíjate? Mm, zamyslíme sa. <laughs> zamyslíme sa, ako hovoríme. všetko sa lítka áno. sa hovorí, My všetko ne? najprv doma skúšame, takže vyskúšame doma a dáha vedieť. A váši doma zatiaľ ako sa im nezapáľujú, lebo pomali. majú dobré ženy. Hm, dobre. <laughs> tak, to len tak, ako viete, človek nikdy nevie. A, a ja tu mám nejaké otázky pripravené, ale tak sme sa do toho rozhovoru ponorili, že ja som to aj zavodla otvoriť. Čo to ten zeolid je? Na čo všetko? A po, už sme povedali všetko, že na čo pomáha. A tie účinky, vlastne pleť, zuby, všetko sme si prešli. Áno. Zápal. Akože, keď, keď sa budeme baviť v tom, v čom sa len môžeme baviť, tak môžeme sa o tej kozmetike baviť. Aha, čiže nemôžeme vlastne hovoriť všetko tak a potom uh, len zo skúsenosti našich alebo našich zákazníkov, teda môžem povedať naozaj, že tie naše tablety uh, majú veľmi dobrú uh, klientelu, hlavne um, u ľudí, ktorí radí hýria, chodia na chaty a sem tam si vypijú, niečo za tým pojedia, takže uh, pár tabliet zeolitových a vedia, že na druhý deň ich neboli hlava a cítia sa dobre. Aha, čiže nepropagujeme pitia alkoholu, je. ale keď sa vám prihodí náhodou, lebo život zo sebou prináša rôzne situácie, že napríklad niekedy je svadba, niekedy je, no pohreb nebudeme hovoriť, ale na niektorých karoch to veru, vyzerá k záveru tak tiež všeliako, mhm. že, že by sa im to hodilo. Takže vy hovoríte, že máte vyskúšané, že keď ste po takejto žúrke, Uh, nie vy, ale váš sused, A. tak uh, koľko tých tabliet má zjesť, aby... No podľa toho... Uh... A hneď večer, alebo čaká do rána. Priebežne môže byť, ale už... Uh... Sused hovoril, Suse. že Suse. nemal tablety, tak vypil aj prášok. hej, a ten zubný. Zubný, áno. Takže nič sa nikomu nestane. Tam je dokonca meta, ktorá je výborná na žalúdok. Takže ostalo mu dobre na druhý deň. Všetko v poriadku. Všetko v poriadku. Ano. Musím povedať, že ja som si takto raz zabudla zo sebou na výlet zobrať a ten klasický zeolit kniptolit. Áno, som... klinoptilolit. Čo? Nevadí. Klinoptilolit. No, zkrátka, ten, ten pravý. A, a konzultovala som s vašou sestrou a ona mi hovorí, jasné, daj si ten zubný prášok a pomohlo. Áno, naozaj. Že? No. A, ale ako to ne, nemala som žúrku, to boli tam tie problémy, že dobrá gazdina si aj domov doniesie ano, po troch no. dňoch. Ano. No, tak to sme. Takže to je len no, zo skúsenosti. Hej, hovorím, ale naši. viete, pri týchto prírodných produktoch, ja keď robíte rozhovory, tak to je vždy ako, že sa posúvame od záchodovej misi po, po kúpeľňu a naspäť. Hej, <túr> to že? Ja každý... Taký základ života, že? Ráno ten človek začína na večer končí. A my sme sa vlastne rozprávali aj o tom, že by sme dali divakom nejakú výhodu, aby teda si mohli vyskúšať tie produkty tak trošičku svižnejšie. A keď idete vlastne na stránku zeozoe.sk, dám to aj do titulku, tak sa to píše, hej? Áno, ZO ZO Je to taká trošku slovná hračka.sk. A si tam niečo naháčete do toho nákupného košika, tak v, nákup, v nákupnom košíku, keď zadáte také heslo, že vyhodne, všetko s veľkým a krátkým, čiže bez diakritiky, zase dám to do opisu videa, tak dievčatá vám teda týmto odovzdávajú také štartovné 10% zľavu, aby ste mohli tie produkty vyskúšať. No tak ako keď som to počúvala, na čo všetko to je, tak od ginekologických problémov cez ušetrenie na zubný, zubnej hygiene, keď teda vám zabrie ten prášok a teda a teda až po teda tú, ten účinok toho pudru, trošku vyhľadzujúce, um, myslím, že aj majú sa uh, ľudia na čo tešiť a je čo skúšať. Je niečo, na čo sme zabudli? Tak z tých skúseností sme povedali, Áno, že teda vlastne ľudia pri tráviacich problémoch si zvyknú dať a... a, a Čiže ja, ja už som vám ty... položila túto otázku, tuším, že... No to je vekom, pozrite. Ako... Inak je výborný aj na demenciu, že vraj? A... v Amerike, ten, čo v Amerike. Aha, no dobrá, tak ako ja som zabudla, priatelia, že už som sa spýtala otázku, že či sme na niečo zabudli. To je úžasné, nie? Toto je také... A musím viacej hrať na tej harmonike, lebo to vraj ako prinavrácia rozum ľuďom. Teda, no, dobre, už to nebudem ďalej rozširovať, lebo a, a, tak chcela som, že trošičku vás budeme aj zabávať v tých podcastoch, tak čo je lepšie, ako urobiť si vlastne srandu sám zo seba, takže toto vystrihovať nebudem, to tu necháme. Pre. Takže už sme vlastne všetko povedali, možno máte nejaké životné motto. Jedine toľko, že nech si ľudia všetko overujú, a. Nech nikomu neveria, ani mne nemusia veriť ničomu, čo som tu povedala. A nám sa teda osvedčila najviac tá osobná skúsenosť. Mm -hmm. Naozaj, že môže človek vidieť čokoľvek v televízii, počuť v rádiu, ja neviem presne, ako ste povedali. My sa tak ľahko do televízie nedostaneme, pretože sme naozaj malá rodina slovenská firma, ale uh, treba si všetko overovať cestou, keď to niekto vyskúšal, um, akú má tú spätnú väzbu, akú, akú má skúsenosť a naozaj ísť uh, poznať ten zdroj. To je, myslím si, že v dnešnej dobe veľmi dôležité, lebo uh, človek musí hľadať tú pravdu. A to sa mi páči, čo ste povedali, lebo ja často hovorím, že nikomu neverte, všetko si preverte. Veľmi pekne ďakujem za váš čas. Dobre tu bolo v týchto topolčiankách. A vám, milí priatelia, želám, aby ste si pozreli tento podcast až do konca. A aby ste vlastne prišli na všetky tie informácie, ktoré vám tu boli oznámené aby ste si to všetko skúsili preveriť, či už na stránkach niekde v, Amerike, alebo v Číne, alebo sa poradiť s ľuďmi, ktorí sa v tejto oblasti orientujú. Ja vám želám naozaj len krásne dni, plné zdravia a takto na záver ešte chcem poďakovať všetkým tým, ktorí podporujete tvorbu podcastu odznova, či už na herohero.co lomeno odznova, alebo na ko.fi.com lomeno odznova podcast. Je inak možné pridať sa uh, už aj do takej členskej sekcie na YouTube. Uh, takto budete mať všetky rozhovory vlastne skôr ako ostatní na Hero Hero, dokonca bez reklam. Tak ďakujem a želám vám všetko dobré, pekné dni a verím, že sa uvidíme toho 19. oktobra v Bratislavskej Dubravke. Tak. Ďakujeme.